Takáto je prvá stránka maďarského teletextu. Informuje nás o tom, že má 200 strán textových informácií a o ich tematických okruhoch. A takto sa v ňom listuje. Stranu označuje číslo vľavo hore. Tak napríklad na strane 101 sú informácie o počasí a najnovšie informácie zo sveta sú na strane 201. Súdruh Jánoš Mencel je zástupcom šéf-redaktora hlavnej redakcie teletextu maďarskej televízie. Hovorí po slovensky a tak nám informácie o spôsobe výmeny a o poslaní teletextu povie po slovensky. Tie dve otázky sú vlastne jednou. Veď cieľom celého je, aby sa všetky informácie a správy dostali čo najrýchlejšie k divákovi na obrazovku. Teda správy tak, ako prichádzajú okamžite. Meteorologické správy meníme napríklad 5-krát denne. No a samozrejme sú aj také správy, ktoré zostávajú celý deň, napríklad program divadiel. Samozrejme, najhlavnejšie v celom je mať dekoderové prijímače. Tak my teraz v Maďarsku máme asi 120 000, to znamená, že máme už svoje obecenstvo. Dnes už podniky na výrobu televízorov, tak Videoton ako aj Orion, dávajú do obchodnej siete niekoľko typov farebných televízorov s dekodérom pre teletext a diaľkovým ovládaním, ktorým sa v teletexte listuje. Ako sa naplňajú stránky teletextu? Vedúci redaktor, v dnešnej smene je to Gábor Szűcs, správu po zverejnení maďarskou tlačovou kanceláriou upraví pre potreby teletextu a tá sa okamžite zakóduje na príslušnú stránku, kde nahradí staršiu informáciu. Na príprave teletextu pracujú vždy v jednej smene 4 redaktori a ďalší obsluhujúci personál. Môžu zverejňovať nielen písané informácie, ale aj grafy a jednoduché kresby. Redakcia teletextu pripravuje aj 5-minútové písané spravodajstvo pre prvý a druhý program televízie, ktoré sa dajú sledovať na každom prijímači, ale nie sú súčasťou teletextu. Tu práve sledujete ich prípravu. Nem régen vettem teletextet. Přijímač s teletextem nemám dlouho, je to velice praktická věc. Pravidelně sleduji počasí a situaci v dopravě. Teletext sleduji a samozřejmě vždycky recepty. Teletext nám pre dnešok odporúča lahôdkový kapustový šalát a rozlúčil sa s našim štábom s takýmto titulkom. Na našich obrazovkách zatím vysílání teletextu sledovat nemůžete, i když právě tohle je vlastně první část našeho zkušebního pořadu. V Československé televizi se právě vysílání teletextu také připravuje a proto jsem si do studia pozval vedoucího redaktora této nové redakce Jiřího Vitouše. No a chci se zeptat vlastně za diváky, protože nám píší spoustu dotazů, kdy se začne s vysíláním teletextu i u nás. V Československu, a to v Praze i v Bratislavě, počítáme se zahájením vysílání teletextu, se zkušebním vysíláním, v závislosti na tom, jak nám britská firma VG Electronic dodá a namontuje potřebné vysílací zařízení od 1. května letošního roku. Takže to už nebude trvat tak dlouho a v této souvislosti je velice aktuální jedna otázka. V Maďarsku jsme viděli, že zapotřebí mít speciální přijímač. Jaká je situace na našem trhu? V Československu se v současné době bohužel televizory s dekoderem nevyrábějí. Pro první fázi našeho vysílání, našeho zkušebního vysílání, bude ze zahraničí dovezeno určité omezené množství televizorů s dekodérem pro potřeby televize a zúčastněných rezortů a organizací. A s výrobou našich československých televizorů s dekodérem se počítá, pokud vím, v příštím roce. Zhruba se má jednat o 15 až 20 tisíc televizorů. S jakou nabídkou vaší redakce může divák počítat? Výchozí myšlenkou naší programové koncepce je to, že bychom naším teletextem československým měli působit nebo nabídnout ho co nejširší divácké obci. Jenom určitá menší část by byla věnovaná podnikové sféře. To, co vidíme na našich obrazovkách, dokumentuje námi vytvořený pilotní pořad, který, aniž bychom chtěli dublovat, řekněme, zpravodajské relace televizní, jako jsou televizní noviny a další, tak bude podávat samozřejmě aktuální informace ze zahraničí, z Československa, z kultury, ze sportu, informace o počasí, a to na horách pro zemědělce, počasí v Evropě, programy televize, premiéry kin a divadel se stručnou charakteristikou, informace z oblasti cestovního ruchu. Do budoucna uvažujeme třeba i s vysíláním, přehledem hitparád pro mladé diváky, abychom i tuto diváckou část obce zahrnuli do našeho vysílání. Jinými slovy, teď jste vlastně odpověděl na velice častou otázku diváků, proč se k vysílání teletextu vůbec přistupuje. Důvodů, proč se i v Československu přistupuje k vysílání teletextu, je několik. Dva z nich však já považuji za hlavní. První je to, že dává nejaktuálnější okamžitou pohotovou informaci s poměrně velmi širokým diváckým dopadem a co je velmi podstatné, tu informaci mě nabízí a dává v situaci, kdy já jako divák potřebuji a ne, kdy mi televize nebo rozhlas programově nabízí.
Včera sme vás informovali o vysielaní československého teletextu, ktorý začne vysielať v máji tohto roku. Dnes sme zaznamenali množstvo telefonátov, ktoré možno zhrnúť do otázky. Pre koho bude československá televízia vysielať, keď sa televízory na príjem teletextu u nás nevyrábajú? No a tu je odpoveď. Nevyrábajú sa, ale náš koncert sa spotrebná elektronika zo svojich prostriedkov, ktoré získal vývozom prístrojov, nakúpi 1000 až 1100 televíznych príjimačov s teletextom, do ktorých bude vložený tento nový generátor znakov, tak, aby boli uspokojení tí prví záujemcovia v Prahe alebo v Bratislave, prípadne profesionálne služby na vyhodnotenie vysielania. Hovorili sme o teletextovom module. Bude sa dať tento použiť do súčasných farebných televízorov? Mohol by sa použiť, ale nie na profesionálnej úrovni, pretože takýto televízor s teletextom potrebuje perfektné nastavenie a držanie kmitočtu, čo u týchto bežných televízorov nie je možné, to je potrebné mať frekvenčnú alebo napäťovú syntézu. A ako je to pri použití televízorov z dovozu? Televízory z dovozu, ktoré majú napríklad anglickú, alebo tú abecedu, teda tú západnú abecedu, tak na naše texty budú na niektoré písmená reagovať nesprávne, budú šifrovať. Chystáme televízny príjimač s napäťovou syntézou, ako som povedal, ten generátor znakov a technologické zariadenie budeme mať v priebehu tohto roku overené a na budúci rok vyrobíme približne 10 000 kusov takýchto televíznych príjimačov pre širokú spotrebiteľskú verejnosť. Aká bude ich cena? Bude pravdepodobne o 20% vyššia ako základný typ, tak ako je to obvykle vo svete.